Pri cestovaní, keď sa vám stane nejaká akútna udalosť alebo spôsobíte nejakú škodu niekomu, náklady na hospitalizáciu, ošetrenie, meškanie letu, právnu asistenciu, vozidla v zahraničí, tolerancia na promile alkoholu v krvi, do 0,8 promile môžete nafúkať a budú vám to plniť, keď si to pripoistíte. A ďalšia kopa pri poistení. Základné sú však tie liečebné náklady, ktoré napríklad v Amerike môžu byť veľmi drahé. Asistenčné služby, ktoré vám môžu pomôcť, keď sa napríklad stane nejaká udalosť, napríklad pri strate dokladov a podobne. Treba dať pozor aj na to, kam idete a aká je územná platnosť, či napríklad Slovensko, Európa, Amerika alebo celý svet okrem Ameriky, aké športy sa tam chystáte vykonávať, či len nejaké bežné rekreačné alebo aj nejaké extrémne, napríklad nejaké hlboké potápanie. Viete si ho zatvoriť jednorazovo na 2 týždne, počas ktorých bude tá dovolenka trvať. Celoročné poistenie, ale pri ňom sa musíte vrácať na Slovensko, nie že ste stále preč. To znamená, že ste cestovateľ, ale aj sa vraciate domov aspoň každých 45 alebo 90 dní.